Dajte mi zo jeden plakát, nech majú aj títo. Tu máte pre obvesené. Vážení občania, cirkus Tri prasiatka, ktorý poznáte z televíznych novín, billboardov a dennej tlače, zavítal konečne aj do vašej obce. Príďte sa pozrieť na naše tri prasiatka, budete sklamaní. Naše tri svine nerobia nič, len žerú a ležia. A sa mi to nelúbi. Zase mali by ste mu ho naučiť aj na bicykli jazdiť. Však má zarobené. Aj to. On sa narobil v živote toľko. Aj napil, že si môže láhnuť po tom všetkom. Môže. Taký národný hrdina by mal majetok rozdať tam chudákom na Orave. No on je národný buditeľ, ale furt spí. Ten nás iste bude voliť. Ten je náš. Vidím, že by sa pomýlil a myslel si, že propagujeme tie prasce. Chceš ešte jeden? Ty by dal dva? Není nič nového, nič oného, to... O ničem to je. Jak Fico nezloží vládu, je po Slovensku. Na skladku? No to je ďalšia banda. To oni podplacili aj ústavný súd, mne sa zdá. To je nenormálne, čo sa... Myslíte, že to súvisí s touto vládou? S touto vládou? Ja myslím, že ne, ja neviem. Sotva polkoľko. No, každopádne sme v Pezinku, meste statočných občanov, ktorí sú ukážkou toho, že zlu sa má čeliť. Oni vzdorujú zlu dlhé roky, v podstate už, a séria kryjút a podrazov, ktoré sú na nich spáchané celkom jednoznačne reprezentantmi tejto koalície, je len ukážkou lživosti všetkých možných sľubov o vzťahu k občanovi. Pezimská skládka vznikla proti vôli občanov Pezinka, vznikla proti vôli nimi zvolených zastupiteľských orgánov a jej príbeh je príbehom trvalého porušovania elementárnej slušnosti vo vzťahu k občanom. Márne sa bude hovoriť o tom, že občan je prvoradý. Občan pre túto koalíciu prvoradý nie je. Ten, kto stojí za skládkou, za tým stojí Smer. Ten, kto prijíma rozhodnutia proti vôli občanov, za tým stojí Smer. Pezimská skládka je ukážka toho, kam smeruje Smer vo vzťahu k občanom. Milé deti, tri prasiatka, ktorým ste v rozprávke držali palce, vyrástli a stali sa z nich tri poriadne svinky. Prasiatka sú inteligentné stvorenia a dokázali si svoj život veľmi pekne zariadiť. Bývajú v zlatej klietke, spoľahlivo chránené pred všetkým. Ak chcete vidieť prasatá pri korite, poďte sa pozrieť na cirkus Tri prasiatka. Vážení občania, deti sú naša budúcnosť, ale to nie je dôvod k obavám. Naše tri prasce si se prežierajú vašu budúcnosť, ale nežerú deti. Prasatá sú v klietke, deťom nič nehrozí. Zoberte deti na cirkus Tri prasiatka. Nie je príliš zábavný, ale je poučný. Milí maturanti, v knihe Zvieracia farma, ktorá patrí medzi povinné čítanie, vyženú prasatá farmárov z farmy a začnú vládnuť ostatným zvieratám. Ich heslom je: všetky zvieratá sú si rovné, ale niektoré sú si rovnejšie ako iné. Ak chcete na vlastné oči vidieť, ako to asi vyzeralo na zvieracej farme, poďte sa pozrieť na cirkus Tri prasiatka. Dobre, to 0915 do hája. Dobre, tak ja vám posielam pusu aj Andulíkovi. Svine sa vezú v tichosti za nami, áno. Ja ty si myslela, že ich máme spolu, že sme ako v jednotnom ustajnení, nej sme. Kerry, áno. Jano dneska trošku žral, ale tiež je hnilý jak opica. Po obede spali všetky tri vedľa seba, jak vieš, takí novorodenci na novorodeneckom, čo sú v tých válovčekoch. A dokázali si svoj život veľmi pekne zariadiť. Tak vám posielam pusu, opatrujte sa. Vážení občania, ak sa vám cirkus Tri prasiatka nepáči, poďte sa s nami poradiť, ako ho zrušiť.
Poďte sa s nami poradiť o tom, ako vypratať svinčík a urobiť poriadok. Spoločne môžeme veľa zmeniť. Ďakujeme. Keby tak vždy ticho ležal. No áno, Jano napríklad, ale keď sa vypráva s chudierkou policajtkou z garáži... Ja som tu bol konfirmovaný v kostole Evanjelického. Áno? Áno. Môj krstný otec tu bol dlhé roky farárom a seniorom. Pána Dostáva si pozrieme naživo. Dobrý deň. Dobrý deň. Aj sa odfotím vás. Ďakujeme. Nech sa vám darí. Ďakujeme. A nech to trošku ináč dopadne. Jano a Robo, no najväčší je Robo. A tí dvaja menší sú Jano a Vlado. Miško, drž na šupky. Dobre, aby si nezabola. Majte sa, dovidenia. Tá, ktorá je len parciálne opadnutá, keď si pomyslíš, koľko rokov v zásade tam je, aká obrovská jej časť je pôvodná. Lebo zrejme nebolo to, predpokladám, 250 rokov. Keď hociak, alebo 200, to som veľko istý. A aj tak je 70%.